Sad nisi prošao.
dobre, dobre, dobre. Je dobre, vybehneš dopredu, čakáš na loptu. Druhý útočník čaká na odrazenú. V obrane maximálne zodpovedne, maximálne zodpovedne. Ideme, chlapci. Skúsiš, Maroš. Maroš, skúsiš. Hráču! Obsadzuj hráča. Nevadí, nevadí.
Sústredenie, sústredenie, Richard. Richard, pozor na tú otázku. Hraj s ním, hraj s ním! Richard, hraj s ním! Stále s ním behaj! Stále sa s ním pohybuje, Richard. Hraj s ním! Hod! Ty strelíš! Treba strieľať z takýchto pozícií. Nič, poďte, poďte, poďte. Nevadí, vydýchaj, hráme ďalej. Poď, poď. Nevadí, hraj. Poď. Rýchlejšie. Nesmie. Kľud, kľud, kľud. Chlapci, kľud. Počúvaj, kľud. Kurva, hneď tam to malo... No už malo byť aj 5 golov, čo? Výpad mal šancu, Vasko mal šancu, ty si mal, fajtne. Ja myslím, že to mne prvom tam pustiť, keď sa... Ja tam musím aj veľmi Vasko. Aj za pustiť. Ale nemyslím aj to sa.
nevysúvaj, nevysúvaj. Počkaj sa. Richard, príjmy, dozadu. Nebude ešte nám zvojiť potom. Pozri. Thank you.
čo? Tam za hlavičku. Pálku, pálku!
Všetci ste krvali, nie, to je ten. Nie, Lajný to má obviazanú ruku, je krvali a všetko v tom chyta. Yeah.
Dopredu. A máš, dobrá. A máš, dobrá. A máš, dobrá.